Pozemok v prírode, kde môžete začať stavať bez toho, aby vám niekto dýchal na krk? Vítajte na Sigorde. Práve sa pozeráte na 781 m2 priestoru, kde ráno počuť iba vietor v stromoch a večer ticho, ktoré sa už dnes hľadá len veľmi ťažko. Pozemok je pripravený na výstavbu rekreačného domu alebo chaty na celoročné užívanie. Oficiálny vjazd po spevnenej ceste, voda aj elektrina s meračmi už priamo na pozemku. A teraz to najdôležitejšie, poloha. Pozemok je obkolesený nádhernou prírodou, a to len naskok od krajského mesta. Zároveň kúsok od pozemku sa nachádza vodná nádrž Sigord, rôzne turistické trasy a cyklotrasy. V dnešnej dobe je tichá lokalita s inžinierskými sieťami v prírode skôr rarita ako samozrejmosť. Ak vás tento pozemok zaujal, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Moje meno je Maroš Kauko a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.